Is raining. I'm tired. V angličtine je to chyba. Každá jediná veta potrebuje podmet. Veľa jazykov ti dovolí podmet vynechať. Angličtina nikdy. Vždy potrebuješ slovo, ktoré pomenuje, kto koná. Sú presne 7, rozdelené podľa čísla. Jednotné číslo I, you, he, she, it. Množné číslo we, you, they. Začni sebou. I a v angličtine sa vždy píše s veľkým písmenom. I am a student. You četen, s kým hovoríš. You are my friend. A presne to isté, you funguje aj pre celú skupinu. Jeden alebo viacerí. You are all welcome. Pre iných ľudí. He pre muža, she pre ženu. She is a doctor. It zahrňa veci a zvieratá. Všetko, čomu by si nepovedal he ani she. It is on the table. A teraz ten šikovný. Angličtina používa it aj vtedy, keď neukazuje na nič, napríklad pri počasí. Miesto pre podmet sa aj tak musí zaplniť. It is cold today. We city a aspoň jeden ďalší človek, vrátane teba. We live here. A they je skupina, ktorá teba nezahrňa. They live here. A tu je tá veľká pasca. Iné jazyky jednoducho povedia is raining. Angličtina musí povedať it is raining. Slovesu vždy daj podmet. A v písme sa slovo i vždy píše s veľkým písmenom. Nikdy malé, ani uprostred vety. Takže I, you, he, she, it, we, they. You je jeden alebo viacerý, it zvládne aj počasie a každá veta potrebuje podmet. Chcete viac precvičovať angličtinu? Stiahnite si Erla. Je dostupná v App Store a Google Play. Alebo navštívte erla.ap.